Poďme si ukázať večerné líčenie. Netradične začnem líčením očí. Použijem lepiacu pásku, ktorá je pri líčení veľmi užitočný pomocník, najmä ak chcete dosiahnuť presné a čisté línie. Páska pomáha vytvoriť ostrý, rovný okraj pri nanášaní očného tieňa alebo pri kreslení očnej linky. Pred líčením použijem fixačný sprej. Použitie tohto spreja pred líčením prináša niekoľko výhod, ako napríklad hydratácia a príprava pleti, zvýšená výdrž make-upu a minimalizácia pórov a matný efekt. Pokračujem paletou očných tieňov Ultra a používam hnedý očný tieň, ktorý nanesiem na vonkajší kútik oka a do ohybu oka. Pokračujem čiernym očným tieňom, ktorým naznačím očnú linku. Vďaka tomu, že použijete pásku, nemusíte byť také precízne a krásnu linku si vytvoríte naozaj veľmi jednoducho. Teraz je veľmi dôležité zapracovať, rozblendovať, takto rozmazať očný tieň, ako keby spojiť obidva tiene dokopy, aby sme predišli ostrým prechodom. Pre krásne večerné líčenie určite nezabudnite použiť aj trblietavý očný tieň. My sme zvolili tento strieborný očný tieň, ktorý som najprv naniesla prstom a potom som ho ešte pritlačila štecom pre lepšiu výdrž. A opäť použijem čierny očný tieň, aby som výraznila očnú linku a tentokrát som použila tenučký šikmý štetec. Opäť jemne zapracujem očné tiene, pokúsim sa spojiť linku s trblietavým očným tieňom, tak aby som trblietkami nezaniesla celé očné okolie. Ceruzku Glimmer Stick som naniesla pod líniu myhalníc. Je to trošku problematické, ak na to nie ste zvyknuté, môžu oči jemne slziť, ale nebojte sa, ten efekt bude naozaj veľmi krásny, zvýraznite si tak myhalnice a linka bude pôsobiť ešte krajšie. Na myhalnice sme použili klieštiky na myhalnice a špirálu Extravert vo vodeodolnej verzii. Jemne odstránime pásky z očného okolia, tak aby sme si očné okolie nepoškodili a môžeme prejsť na nanášanie make-upu. Ešte predtým, ako nanesiem make-up, si jemne navlhčím hubku a vyčistím očné okolie, ak nám tam opadali nejaké trblietky. Teraz je čas na nanesenie make-upu. Použila som make-up so sérom v svetlejšom odtieni a nanášam ho od stredu tváre smerom von. Jemne zapracujem pod očné okolie a následne tento make-up použijem samozrejme aj na celú tvár pre zjednotený vzhľad pleti. Spravíme aj jemný kontúring a takisto som použila rovnaký make-up Plus Care so sérom, ale v tmavšom odtieni a nanášam ho takýmto spôsobom, ako vidíte na obrázku. Nemusíte ho dávať veľa, naozaj stačí malinko, pretože ho nakoniec rozpracujeme do stratena. Vytvoríme si tak jemný kontúring a liftingový efekt. Tmavé kontúry je veľmi dôležité dobre zapracovať, aby nám neostávali fľaky a ostré línie na tvári. Štetec si pri zapracovaní opäť môžete trošičku navlhčiť setting sprejom. Keďže má Danka suchšiu pleť, mohla som si dovoliť použiť ako lícenku práve rúž a takýmto spôsobom som ho do stratena zapracovala nad lícnu kosť. Pre dlhšiu výdrž som použila ešte aj lícenku z paletky Ultra Sunkissed. A na zvýraznenie lícnych kostí a rozjasnenie som použila highlighter z rovnakej paletky. Nakoniec ešte prepudrujem okolie nosa, brady a čelo a môžeme prejsť na pery. Na pery sme použili kontúrovaciu ceruzku Glimmer Stick v odtieni Blush Nude. Samozrejme je veľmi dôležité sa pri líčení aj zabaviť. A rúž Ultra. Na detailné líčenie pier sa pozrite v ďalšom videu. Večerné líčenie máme hotové a tu je zoznam produktov, ktoré som použila.